54. ročník veľkej ceny Komárna v rýchlostnej kanoistike sa uskutočnil vo veľmi peknom počasí. Organizátori na štartovnej listine zaznamenali 390 pretekárov z 18 klubov, z ktorých dva kluby boli z Maďarska, jeden z Čiech a jeden z Bavorska. Počas dvoch dní vrátane rozbehov a finálových duelov sme zaznamenali až 110 štartov. Na našich záberoch sme zachytili momentky z kratšej 500-metrovej trate, ale mládežníci si zmerali sily aj na 2000 i 5000-metrovej trati. Na veľkej cene mali najväčšie zastúpenie pretekári mládežníckych kategórií, ale do bojov zasiahli aj pretekári kategórie Old Boys, ktorí už tradične srdnato bojovali o miesta na stupňoch víťazov. V kategórii Old Boys bol najúspešnejší Ladislav Brodský, ktorý po víťazstvách v K1, K2 a K4 sa trikrát mohol postaviť na najvyšší stupienok. Naši olympionici z K4 si teraz merali svoje sily v disciplíne K1 a K2. Z nich si najúspešnejšie počínal Juraj Tar, ktorý zvíťazil aj v K1 na 500 metrov, aj K2 na 500 metrov spolu s Richardom Riesdorferom pred dvojicou majstrov sveta Erikom Vlčekom a Petrom Gellem. V mládežníckej bodovacej súťaži v posledných rokoch sa najviac darí mladým pretekárom z klubov Komárna, Šamorína a Znovák. V lani zvíťazili naši pretekári, ale teraz kajakári a kanoisti do Šamorína úspešnejšie bodovali a právom získali putovný pohár. Nováky skončili na treťom mieste.